Takže ako nastaviť zrýchlenie telefónu M8 bez toho, že by sme tam robili nejaký tvrdý zásad do telefónu, čiže root. Takže ideme cez nastavenie, teda menu, nastavenie, úplne na konci informácie o softvéri, viac a klikať na číslo zostavenia viackrát, aby sme sa dostali do nastavenia pre vývojárov, čiže ideme naspäť, dostaneme sa vlastne do nastavení, máme možnosti pre vývojárov, keď klikneme na OK, dostaneme sa do toho nastavenia, ideme úplne na koniec, na rozšírené, dostaneme sa tiež úplne na koniec, kde máme mierku animácie okna, animácie premeny a mierka dĺžky animácie. Na to klikneme, dáme to o polovicu menej, jedno, druhé aj tretie a tým pádom sme zrýchlili telefón. Bez toho, že by sme robili nejaké tvrdé nastavenie cez root.